Ten se vás zeptám, kdybyste mi řekl váš kariérní příběh, vlastně jaký všechny práce jste měl, jak to postupovalo a podobně. Jasné, no asi, jak každý mladý človek som začal pracovať po baroch a tak rôzne. Potom sme s kamošmi išli do Anglicka, ale tam sa mi nepáčilo, pač som musel rozprávať po anglicky a akoby chceš rozprávať normálne svojím jazykom, že jo. Takže som prišiel do Prahy, kde som si vlastne úplne náhodne len cez internet našiel prácu v Microsofte, že úplne bizar. Tak som už z té Anglie rovnou do Prahy. No ešte cez Slovensko, akoby, jo, že som išiel proste domov asi na chvíľu, potom som prišiel sem. Si myslím, Praha, dobrá, ne? No a potom ma počasie prestal baviť korporát, páč korporát je strašná špina. A tak som išiel pracovať do kraftového pivovaru. Som si povedal, pecka. Tak som sa naučil piť pivo, pracoval som v kraftovom pivovare. Ale potom začalo ma bolieť telo, až to je ťažká práca. Tak som si povedal, čo viem robiť? Tak som si povedal, že vlastne mám stavebnú školu a viem kresliť v kede. Tak som si povedal, že budem proste projektant stavebný. A som teraz stavebný projektant. Jak dlho Už 3. rokom a vlastne minulý týždeň som bol na pohovore v jednom takom archi štúdiu, ktoré je super a myslím, že to bude úplne moja práca snov, takže sa teším, že to vyšlo. Dobře. Tak já si můžu, jestli o každý ty práci můžete říct, co je v ní dobrý, co je na ní špatný. Jo. No, tak napríklad, ja to mám takto, ja napríklad pri práci v pivovare som zistil, že vlastne človek musí byť, či prší, alebo je zima, alebo dačo, ty proste musíš jazdiť autom, ťahať tie súdy proste, byť vonku. Naopak v tom kancli si v teple, v suchu, že jo. Proste, to sú výhody a nevýhody, jo. Napríklad úplne výhoda je pivo zdarma, že jo. Ale zase človek to až tak nevyužíva, potom by si v kuse pil, že jo. Takže je to rôzne, no. Ale asi mi skôr vyhovuje proste taká tá stabilnejšia práca, tak kde v suchu, kde na mňa neprší a nemrznem. Páč, ja nemám rád zimu. Takže mám rád teplo. Chápu. Tak zeptám se, myslíte si, že už jste teďka našel svoji práci snu, řekněme? Myslím si, že áno. Myslím si, že teraz presne v tomto momente, v mojich 32 rokoch som konečne našiel svoju prácu snu. Skvělý. Tak poslední. Tak co byste doporučil nějakým, řekněme, mladým, kteří se třeba ještě nenašli pracovně? No určite by som im doporučil, nech sa snažia a nech vydržia, pretože ja som to mal tiež ťažké vlastne a mal som práci, ktoré som nechcel robiť, ale vedel som, že musím to spraviť, páč jednak to budeš mať v životopise, jednak získaš nejaké skúsenosti a určite ťa to posunie ďalej. Takže vydržať si myslím, že je to, čo by som odkázal. Dobre, skvělý.